Americké akcie sú na historických maximách napriek všetkým negatívnym prognózám v priebehu roka. V dnešnej mudrovačke sa budeme baviť, čo za tým stojí a aký je výhľad akciových trhov. Vítajte, moje meno je Radoslav Kasík a so mnou sú tu Jan Jursa a Jan Tomka. Ahojte páni. Zdravím. Ja som teda už v tom úvode som naznačil, že teda akcie sú na tých historických maximách. Ja, keď sa tak pozriem na priebeh roka, tak tie prognózy neboli nejaké ružové. Očakávala sa v podstate recesia v Spojených štátoch, očakávalo sa pomerne prudké znižovanie úrokových sadzieb. Kritizované bolo napríklad to, že ten trh je koncentrovaný, že naozaj ho ťahá pár spoločností. Zatiaľ sa teda tie scenáre nenaplnili. Jak sa nemýlim, tak zatiaľ to vyzerá na najlepší rok v tomto tisícročí, čiže od roku 1997, aby som bol teda konkrétnejší pre americký akciový index S&P 500. Čiže sú podľa vás akcie predražené a zašli príďaleko? No, ako práve poviem, že snad to teda nezakrikneme touto mudrovačkou. Klasika, a to si vždy myslíme. Možno sa. A myslíme si, že sa to stane a nestane sa to, alebo sa vám to už aj niekedy podarilo, lebo ja si už ani nie som istý. No, povedal by som, že sa potvrdilo takéto klasické, že keď trh čaká, že prichádza koniec sveta a všetko bude len zlé a je na trhu taká tá opatrnosť a rozpráva sa veľa o recesii a podobných veciach, tak trhom sa vtedy oveľa viac darí, ako keď je obdobie iracionálneho optimizmu. Ako si menoval, tam bolo veľa dôvodov, pre ktoré trhy a investičné banky, analytici a tak ďalej očakávali, že toto nebude dobrý rok. K tomu ešte pridám naozaj ako výrazné zlé očakávania, čo sa týka geopolitickej situácie prakticky všade. S tým napríklad spojené aj očakávanie nejakého výrazného rastu cien ropy a podobne. To geopolitické napätie napríklad sa výrazne zhoršovalo, akurát nejako sa to nepretavilo do reálnych ekonomík, mimo tých samotných aktérov. Nepretavilo sa to do tých cien ropy. Samotné tie ostatné negatívne predpovede, oni sú celkom zaujímavé, lebo tie veci, ktorých sme sa báli, že napríklad to znižovanie úrokových sadzieb nebude také rýchle, ako sa očakávalo, to sa splnilo. Akurát trhy tieto správy zobrali prakticky úplne v poriadku. Stále tá ekonomická sila najmä USA ostala zachovaná, raz ostal zachovaný a tak ďalej. Takže aj keď sa to zlé stalo, tak trhy ďalej rástli. Takže aj z toho dôvodu si myslím, že toto nie je nejaká situácia, keď boli trhy nejak veľmi, veľmi hlúpo predražené alebo niečo také. Oproti tým očakávaniam sa nejak zmenil fundament, alebo ostal ten pozitívny fundament, tak napriek tomu, že teda to, čo sme sa báli, sa naplnilo. Prečo vlastne nevyšli tým komentátorom tejto predpovede, že spadne americká ekonomika do recesie? Prečo nespadla do recesie napriek tým vysokým úrokovým sadzbám a nejaké pomerne prudkému škrteniu ekonomik? Ja si myslím, že bolo málo, alebo teda nikto nečakal, ale málo kedy sa podarí ten soft landing. A toto bolo ešte lepšie ako soft landing, tak to vyzerá. Centrálne banky nemajú úplne najlepšiu históriu v tom odhadnúť, kedy so sadzbami či už hore alebo dole. Niektoré majú v tomto výrazne horší track record, pozdravujem ECBčku, niektoré majú lepší, ako napríklad Fed, ale myslím si, že hlavne to bolo spojené s týmto, že očakávania boli, že Fed otočí kormidlo v zlom čase, že minimálne to urobí neskoro. A napríklad svedčí to akože pre vás, že to uplynulé dianie, že vlastne ako keby ten vplyv tých úrokových sadzieb na ekonomiku nie je možno až taký silný, ako sa všeobecne akože v tých teóriách hovorí, alebo ako sa to považuje? Akože tá teória hovorila o tom, že keď takto vlastne akože utesňuješ menovú politiku, že zvýšiš vlastne cenu peniazy akože takto extrémne, tak malo sa to prejaviť, že preto boli vlastne tie takmer 100% istota recesie a proste spotrebiteľ to neutiahne a proste spôsobí to katastrofu. Že za posledných koľko robíme tieto podcasty, niekoľko už rokov? Podľa mňa 2019. Že už viacero ukážok reálneho vývoja vyvrátilo tú teóriu. Teda jedno, že či sú nejaké akože očakávané recesie, alebo inflácia, alebo akože čokoľvek, čo sa deje, či už to ten trh práce, alebo akciové trhy. Čiže mňa už to ani akože nejako veľmi neprekvapuje. Skôr akože tie negatívne komentáre, že tak ako si to uviedol, že veľa očakávaných negatívnych udalostí a trhy rastú, že ja to už beriem ako niečo samozrejme, proste vždy sú negatívne komentáre, že vždy tie dostáva najviac priestoru, že z môjho pohľadu by bolo desivejšie, keby sme tu mali akože nejakú eufóriu. A keby sme tu mali roky 98-99, proste kedy všetci
mali taký pocit istoty, že čokoľvek nakúpiš, tak sa ti zdvoj, 5-násobí do konca roka a technologické akcie vtedy úplne nezmyselno robili 10 násobok za rok a podobne. Že dneska sa bavíme o tom, že OK, tak americký akciový index od začiatku roka S&P 500, tých 500 najväčších, samozrejme ťahaný tými technologickými akože mega spoločnosťami, tak je v pluse akože 22-23%, že to je tá eufória, že to je, mne to príde, že ďalší dobrý rok, ale že historicky to nie je akože ničím výnimočné, že, alebo že nie je to 50% nárast, alebo niečo podobné, čiže... No to čo hovorí, tak presne prejav takýchto eufórií vidíme skôr lokálne, v niektorých konkrétnych sektoroch niekedy, či to boli nejaké kryptoakcie, alebo trochu nejaké AI a tak ďalej, že tam to nie je o tom, že by sa tento proces, alebo ako to tam nazvať, že keď je niekde prehnaná eufória, tak toho sa skôr treba bať, že by sa toto vytratilo, len to nie je aplikovateľné na celý trh. Sú to skôr také mini eufórie, kade dočasné. Ja, že hlavne tá rally, ten rast akciových trhov je ťahaný ziskami. Že áno, že akcie sú drahé, že keď sa pozrieme na ocenenie amerických veľkých spoločností, tie S&P 500, tak akože obchodujú sa za nejakých 27-28 násobok ziskov, ale že týmto sa nemôžeš riadiť, že to nie je niečo, čo by ti povedalo teraz, že najbližšie 2, 3, 5 rokov teraz automaticky budú musieť ako keby klesať akcie, aby sa dostali nejaký taký ten bajný priemer, aj keď to mnohí tvrdia. A že v minulosti niekedy okolo 2021 sa obchodovali za nejaký 33 násobok ziskov, a vtedy vstúpili o 40%. Že keby sa riadilo len to jednou metrikou, tak akože áno, oni sú drahé, ale oni sú nacenené draho, pretože tie spoločnosti generujú zisk a rastú ich tržby. Tak pokiaľ kupuješ aktíva, ktoré ti veľa zarábajú a proste rastú im tržby, rastie im ziskovosť, tak si ochotný zaplatiť akože väčší násobok za ne. Čiže tie americké akcie stále sa obchodujú za prémiu, tak ako hovoríme vlastne v porovnaní s Európou alebo aj Čínou a nejakými inými krajinami. Ale že ja to nevnímam ako nejaký problém, že nie je to nejaké akože horibilné ocenenie. Dobre, takže ja trošku aj nadobudám taký pocit, teraz neviem, že keď vás počúvam, ale tak všeobecne, že naozaj dokážu tie trhy otriasť a ustať pomerne toho veľa. Že čo vlastne bude ako keby taký ďalší spúšťač, ja neviem, že priamo krízy, ale možno nejakého poklesu, lebo on určite príde, že to asi sa všetci zhodneme. Že čo by to malo byť, keď to napríklad nebola tá vysoká inflácia a ten prudký rast úrokových sadzieb? V zásade všetky rizika, ktoré sú akože známe, očakávané, identifikovateľné alebo kvantifikovateľné, a to je jedno, či recesia alebo voľby, že všetci investori, všetci ľudia vedia, kedy budú voľby a čo sa stane, keď možno vyhrá jeden, čo druhý, tak tieto rizika sú väčšinou započítané v tom akože ocenení akciových trhov, že z toho nevyvodíš niečo teraz, že ty nie si jediný investor, ktorý by tušil, že v novembri budú voľby a môže byť nejaká volatilita, že tie trhy akože s tým už počítajú, to isté a cena peňazí, že úrokové sadzby, kde budú možno nie o týždeň, možno nie o mesiac, ale o rok a pol, o 2 roky, tak ty si ochotný, rovnako keď kupuješ nehnuteľnosť, že dneska sú hypotéky za 4% a keď predpokladáš, že budú klesať na 3% alebo na 2,5%, tak si možno dneska ochotný zaplatiť nejakú cenu za ten byt, lebo predpokladáš, že už vlastne počítaš s tou budúcou cenou vlastne pri inej cene zdrojov, inej cene peniazy. Čiže investori sa pozerajú do budúcnosti a to, čo môže ohroziť trhy, akože akúkoľvek rally, akýkoľvek veľký raz akcií, sú tie neznáme rizika, že tie, o ktorých nevieme. A keď sme natáčali možno september 2019, tedy sme ešte o COVID jasne chyrovali, to bol tak posledný kvartál Čína, prvý kvartál vlastne západný svet, že nikto zo stratégov, z makroekonómov, bankových analytikov nemal akože výhľad, že globálna pandémia zhodí akcie o 35%. Že tie rizika, o ktorých hovorí, že Ukrajina, Rusko, geopolitika, Čína, Tajvan, zásahy vlády vlastne v Číne, rozvoj deflácie v Európe, Nemecko, ekonomika, všetky tieto veci, že to sú známe rizika a to už je ako keby zaprajsované, to je ocenené, že preto tie akcie sa obchodujú, kde sa obchodujú. A že čo príde, čo bude ten ďalší signál, že prečo by tie trhy mali klesnúť, že to je presne to, čo si nevieš predstaviť, preto to je trhový šok. Ja ešte dodám, že ono to ani nemusí byť nič takéto extra konkrétne. Ako sme pár mesiacov dozadu videli taký, ako nebol to nejaký obrovský drop, ale taký krátkodobý drop, keď investori si uvedomili, že že tá AI rally, že ešte sa nebude tak skoro pretavovať do tržieb. Že to nebola žiadna prekvapivá informácia. Že to nebolo, že by Nvidia zrazu nevedela predávať čipy. Nič konkrétne sa nestalo, ale
proste zmenil sa trochu sentiment a trh si vie, no to je zase aj taká naša tendencia vždy nájsť za tým poklesom takúto nejaký narratív. Pokles sa najprv stane, potom to vlastne pripisuješ tomu, že OK, na Blízkom východe akýkoľvek pohyb sa najprv stane a potom ho ako vymýšľame, že prečo sa vlastne stal. Takže ono ani nič také veľké nemusí prísť na to, aby trh v pohode dal dole 10%. Že jednoduché otočenie sentimentu a zo pár blbých dní aj tak to môže byť. Ale znova, to nebude nič nezdravé, nič ako nejaké ohromne problematické, alebo ako tomu povedať. Jasné. Dobre, že čiže tá situácia teraz akože vyzerá taká pomerne dosť optimistická. Ja budem, Janči, teba citovať. Nie tak dávno si teda akože nazval tú povedzme, že ekonomickú situáciu alebo tú situáciu na finančných trhoch za takmer ideálnu, alebo za ideálnu, čo vlastne aj mňa viedlo k tejto mudrovačke. Prečo si to myslíš a čo si ty myslel, že je to konštelácia pozitívna? Že napriek všetkým tým negatívnym správam, ktoré si samozrejme prečítaš ako prvé, keď tvoríš akokoľvek denník, web alebo ekonomické podcasty a videá a podobne, tak akože tá situácia že vôbec nie je taká zlá, že čo je dôležité, aby sa darilo domácnostiam, spotrebiteľom, tým pádom samozrejme aj spoločnostiam, ktoré pre tých spotrebiteľov vyrábajú tie tovary a služby a že nezamestnanosť je nízka, v podstate blízkosti akože historických mínim, čiže v Spojených štátoch okolo 4%, 4, niečo. A úrokové sadzby klesajú, inflácia v podstate už dneska sa blíži inflačnému cieľu centrálnych bank, že dobre, že Amerike je 2,6 alebo 2,4, 2,3 už také niečo, že naozaj sme kúsok od cieľa. Čiže úrokové sadzby, že dneska sú už ako keby nastavené dosť reštriktívne, preto aj centrálne banky, aj ECBčka tento týždeň, aj Fed proste budú ich znižovať, že nemusíme presne odhadnúť to tempo, ale že cena peňazí o pol roka bude vyššie. Teraz, že ľudia majú prácu, inflácia klesá, reálne mzdy rastú už niekoľko kvartálov, čiže reálne proste vládneme, môžeme si znovu dovoliť viacej. A môžeme dovoliť viacej utrácať, čo znamená, že väčšina ľudí bude viacej utrácať, že to nepôjde do šetrenia, že tak optimisti nie sme. A akože pokiaľ sa nevyskytne niečo, čo by zadrelo ten ekonomický motor, že chod ľudí míňať, akože táto bude vždy. Teraz vidíme, že proste rastú im príjmy, tie rizika z pohľadu trhu práce, podobne, že ten trh práce skôr napätý, že skôr sa bavíme o to, aby tá inflácia znovu nejako nestúpla. A ako sme sa povedali, akože tie akciové trhy nie sú tak akože neracionálne vysoko, že boli nejako akože šialene nacenené. Samozrejme, to by sme vedeli identifikovať až potom dodatočne. Takže ja nevidím dôvod, že prečo by som dneska mal mať nejaké akože veľké obavy vo vývoji. Počkaj, tak toto znie ako ten iracionálny optimizmus, ako taká eufória. Áno, ale ono sa to väčšinu času vypláca, že možno sa pomýliš 2 z 10 krát, ale že dlhodobo akcie rastú preto, lebo rastú zisky spoločnosti. Teraz je tá dobrá doba, že 7 až 8 rokov z 10 akciové trhy rastú a že teraz pozerať sa podozrievavo na každú akciovú rally, že toto je ten posledný výstrel pred veľkým poklesom, že to je šialený prístup, že to nevedie k dobrým výsledkom. Sú takí ľudia, čo sú 15 rokov mimo trhu kvôli tomu. Áno, lebo akože vždy si nájdeš milión dôvodov, prečo neinvestovať. Sú také tie legendárne grafy, že reasons to sell, alebo to sú také grafy, že vždy sa deje nejaký konflikt a že teraz tu riešime akože aj tu Európu, Ukrajina, Rusko a podobne, že akciové trhy americké rastli počas studenej vojny, kedy hrozilo reálne akože zničenie sveta a kubánskej jadrovej krízy a podobne, že to boli geopolitické rizika neporovnateľné s dnešnými, ale že úplne neporovnateľné, že a čo teraz sa spraví spotrebiteľ? Nekúpiš si potraviny, lieky, oblečenie, elektroniku, že akože míňaš, funguješ a proste tie trhy to až tak nemusí riešiť, tak ako to prežívame my ako ľudia. Prečo potom vlastne tie domácnosti vo svete, aj teda v tom vyspelom svete sú také pesimistické, že dnes, keď by sme asi robili nejaký prieskum ohľadom tej spokojnosti nejakej so tou životnou situáciou, tak myslím si, že väčšina ľudí by sa sťažovala, alebo proste aj tie spotrebiteľské prieskumy nie sú až také dobré a naozaj, že keď sa pozriem treba na majetok amerických domácností, a však v zásade akože ani v Európe by to nebolo až natoľko odlišné, že áno, že ten rast tých aktív tu nebol taký, tak sú v podstate najmajetnejšie historicky. Rast ceny nehnuteľnosti, rast tie akcie, že prečo je stále taká tá nespokojnosť? Na to asi lepšie odpovedajú sociológovia a psychológovia. Ľudia sa porovnávajú s úplne inými skupinami, ako sa porovnávali predtým. Vplyv sociálnych sietí, rýchleho news cycle, veľa informácií v médiách a tak ďalej. To je skôr o tom. Keď sa na to pozrieme na čisté dáta, tak sa majú oveľa lepšie. Dostáva sa k ľuďom zároveň oveľa viac aj zlých akože negatívnych informácií.
to nie je otázka na ekonomov, keď to tak poviem. A očakávate napríklad vy z toho, keď budeme ešte ďalej sa v tom teda rýpať, napriek tomu, že nechceš úplne odpovedať, že môže to spôsobiť akože nejaké sociálne nepokoje, lebo ako, napríklad za tých posledných 10 rokov je, že naozaj tie americké nehnuteľnosti narastli pomerne veľa, ceny amerických nehnuteľností, aj slovenské, narastli veľa akcie. Čiže akože ja osobne mám pocit, že bez toho, že by som nejak si tie dáta študoval, že máme tu skupinu ľudí, ktorá proste má majetok a ten majetok je reálne zainvestovaný, alebo je to majetok, hej. A máme skupinu ľudí, ktorá proste nemá ten majetok, čiže ako reálne tí bohatí sa stali ešte bohatšími, že roztvárajú sa tie nožnice medzi tými vysokopríjmovými alebo bohatými ľuďmi a tými nízkopríjmovými alebo ľuďmi bez majetku a že či z toho napríklad vyplývajú nejaké rizika. Alebo akože každý, kto zameškal posledných 10-15 rokov túto rally, tak prišiel oveľa a bude mu to chýbať. Prišiel oveľa, ale ľudia to pre mňa oveľa viac vnímajú skrz nejakú životnú úroveň, ktorá napríklad, keď sa pozrieme na Slovensku, to je akože za posledných 20 rokov masívne vzrástla. A v tomto je v úvodzovkách jedno, či tvoj byt za ten čas vyrástol niekoľkonásobne na hodnote alebo nie. Ale veci, ktoré si proste z priemerného platu môžeš dovoliť, sa veľmi posunuli. A určite teraz dostaneme kvanta komentárov, že to tak vôbec nie je. Dobre už bolo. Hej, ale ako dáta v tomto hovoria jasne, že ľudia potom, často ľudia tak nevnímajú, lebo tie potraviny napríklad stoja oveľa viac a tak ďalej, ale už si do toho nezarátajú, okoľko kvalitnejšie si ich kupujú, ak majú kvalitnejšie auta, kvalitnejšie bývanie a tak ďalej. Že ľudia neadjustujú tú kvalitu toho produktu, alebo služby, ktorú si kupujú. Aj teda, kvanta. Áno, presne, aj kvantitu. Mnoho ľudí má také veľmi, veľmi negatívne vnímanie tohto, aj keď im dáte 5 takých kontrolných otázok nejak postupne, tak aj v tom ich subjektívnom vnímaní oni si uvedomia, že hej, tak kedysi na dovolenku sa skoro nechodilo a proste s plným autom konzerv a tak, čo teraz ako nehovorím, že všetci tak žijú, ale ten pomer časti národa, ktorý žije tak a opačne, tak je oveľa iný. A vidíme to aj na celosvetovom meradle, čo to bolo pár rokov dozadu, bolo, že viac ako 50% ľudí už je nad nejakou takou hranicou, ani nie, že chudoby, ale blahobytu. Hej, to sa tak nejak meria, že či majú proste fakt, že práčky, umývačky a už takýto nejaký level úrovne života. Tak to bolo prvýkrát, že nad 50% svetovej populácie už žilo takto. Podotknem, že za toto naozaj môžeme vďačiť kapitalizmu, že sa vytiahli stovky miliónov a miliardy ľudí z chudoby a môžu sa ľudia naľavo tváriť, ako chcú v tomto, ako oni sú vykoristovaní, ale ako z chudoby ich vytiahol kapitalizmus. No ale teda myslím si, že ani nejde až tak o ten samotný majetok. Hlavne na Slovensku ľudia si, použijem zase Slovensko ako príklad, ľudia si neuvedomujú, že oni majú 4 milióna majetok, lebo majú nejaký byt niekde. Že sa pozerajú na to, čo im vyjde z platu, ako majú životnú úroveň. Čo majú na účte. Čo majú na účte, presne. Takže tam sa toho nejako neobávam, v tomto sa to veľmi posunulo. Zároveň ale také nejaké sociálne problémy, nepokoje, alebo ako to mám povedať, tak to vidíme skôr z iných dôvodov. Presne také tie zlé výhliadky do budúcna, či už sú pravdivé alebo nie. Napríklad v Európe, ale v Amerike problém proste s migráciou, v Európe problém s demografiou a tak ďalej. Že tom vidíme, ako ľudia volia viac, alebo také nejaké odlúčenie od elít, ako volia viac polofašistické strany, alebo rôzny extrém, či už ľavo alebo vpravo. Takže je nepredstaviteľné 20-30 rokov dozadu, že by to extrémne ľavicové krídlo demokratickej strany napríklad bolo tak populárne vo veľkých mestách, ako je teraz. Bolo nepredstaviteľné ešte pár rokov dozadu, že v Holandsku by ako ťažko ultrapravicová strana zostavovala vládu a tak ďalej. Takže tá nespokojnosť nejaká tam je, pretavuje sa podľa mňa do veľkej miery do volebných výsledkov, ale nevnímam ju ako nejaké také strašné riziko teraz. Že áno, situácia sa politicky komplikuje, ale tak v tomto štádiu sme už ako dlho. A tieto strany vládli kade-tade po Európe už, alebo mali akože nejaký vplyv na vládu a boli vo vláde. Napríklad v Taliansku mali sme vládu, kde bol ľavý a pravý extrém. Svet sa nezrútil, z EU nevystúpili, ďalej pokračujeme. Že tu nespokojnosť vidno, ale práve nevytvára až také problémy zatiaľ. Ja som tu ešte som si spomenul teraz na jednu vlastnú štúdiu, akože nastavili pravidelne na americkej populácii, akože nebude to iné, ako je to v Európe alebo u nás na Slovensku. Keď sa ľudí pýtajú, že
ako hodnotíte situáciu, že je lepšie, je horšie a podobne, že ľudia to častokrát hodnotia cez rast cien v obchodoch, že proste klasika, koľko stálo mlieko, kedysi koľko stálo teraz, a aká je situácia, je horšia, všetko ide do čerta, slušne povedané. Čiže ľudia väčšinou akože takto globálne to hodnotia, že všetko je horšie, keď som bol mladý, lebo som bol mladý, tak to bolo všetko lepšie. Čiže akože aj skrz ten vek, že mali ako nejaké optimistickejšie okuliare, hej? Tak, presne. A samozrejme, keď sa ich spýtajú, že aby osobne ste na tom lepšie ako 50-15 rokov, samozrejme áno, zarábam viacej, proste mám kvalitnejšie potraviny, krásnu elektroniku, ktorá nestojí skoro nič, proste mám aj telefón, ktorý má väčšiu účtovú kapacitu ako kedysi proste celá NASA a podobne. Ľudia hodnotia svoj život väčšinou pozitívne, že keď spravíš prieskumy alebo ti povie, že som z roka na rok na tom horšie a proste nestúpol mi plat a podobne, že reálne mzdy rastú, to je proste dáta štatistika, že dneska priemerná čistá mzda na Slovensku je cez 1100 eur, 1450-1500 eur hrubom a presne ako povedal Jano, že každý, kto má nehnuteľnosť, tak akože za posledných 10 rokov spravil niekde okolo dvojnásobok, akože narastla hodnota akože tvojho majetku a pomer vlastne bývania akože vo vlastnom aj s hypotékou, ktorá samozrejme beriem na Slovensku je niekde okolo 93%, som dal NBS-ky. A teraz, že v podstate to znamená, že každý Slovák skoro býva vo vlastnom a tvoj najväčší majetok, to čo vlastníš, sa zdvojnásobilo alebo spravilo 50% za 5 rokov a podobne. A zároveň, keď sa pozrieme na amerických spotrebiteľov, tak alebo občanov, tak tam tá miera vlastníckeho bývania niekde okolo 2/3 populácie, že vlastne býva vo vlastnom, vyššok prenajme. Čiže znovu aj tam ten spotrebiteľ, človek bežne akože zbohatol, ten efekt bohatstva sa akože prejavuje aj v praxi. Keď si pozrieš, že narastla ti cena bývania, tak akože navýšiš si úver, kúpiš si niečo do spotreby, to vieme, že to sa proste deje pravidelne, že ľudia sa cítia bohatší. A narastli finančné trhy za posledných 5, 10, 15, 20, 100, 200 rokov, proste akcie rastú, že bežný americký človek proste má okolo 42% finančného majetku zainvestované na akciovom trhu, aj skrze dôchodcovské a podobne. Na Slovensku všetci, čo máme druhý pilier, akože indexové fondy v druhom pilieri, keď boli zaradené od toho apríla 2014, po dnešku robia niečo cez 10% čistom po poplatkoch. Čiže akože všetci sme reálne bohatší, ale to, že nadávame na situáciu, presne skôr akože otázka na sociológov a podobne, že vždy sa porovnávame s tými, čo sú bohatší. Že málo kto sa porovnáva s ľuďmi z rovnaké akože socioekonomické vrstvy, že nespýtaš sa susedov, že všetci žijeme v takých tých bublinkách, že sa to ako keby vyfiltruje. Každý si samozrejme otvorí Instagram alebo si pozrieš ten seriál na Netflixe a tam sú tí super bohatí. To je dôvod tej nespokojnosti, ale že nikdy nebolo lepšie. Ale tak to neznamená, že ľudia budú šťastní. Že ľudia nie sú nastavení na to, aby boli šťastní. Ja by som tak uzavrel, že s jedlom rastie chuť a susedov trávnik je vždy zelenší. Tak, ale keď sme sa aj bavili s Jančom pred Mudrovačkou, že v minulosti, presne pred sociálnymi sieťami, tak ďalej si mal skôr tendenciu sa porovnať v tej svojej bubline. Že áno, tvoj sused málo kedy bude niekde ako diametrálne úplne inak na tom majetkovo ako ty, môže byť na tom trochu lepšie, ale ak žijete v paneláku, tak stále všetci žijete v paneláku, keď ste v milionárskej štvrti, tak všetci proste máte tie domy tam postavené. A sa porovnalo potom ešte s kolegami, ale že v rámci tých nejakých svojich sociálnych kohort. Teraz sa porovnávaš skrz ako, sociálne úrovne, geografické a tak ďalej, proste s celým svetom. A samozrejme, nebudeš sa porovnávať s farmárom v Kyrgyzstane, lebo nemá Instagram. Porovnávaš sa proste pomaly, že s podnikateľom v USA, alebo sleduješ jeho život alebo niečo. Nie, ale akože aj genetické nastavenie ľudí proste nie je také, že by sme mali byť spokojní, že bola evolučná naša výhoda ako ľudí je, že sme proste väčšine nespokojní, že proste chceme viac, hromadíš viacej zdrojov, že v minulosti to možno znamenalo akože viacej černíc, viacej jedla, viacej pozemku, viacej pôdy, viacej čohokoľvek. A proste my nie sme akože, ako ľudstvo stavili na to, že sa proste uspokojí, že tešíš sa z toho, kde si. Celým cieľom akože evolúcie je proste hnať akože viacej, ďalej, lepšie, čiže... Aj akože zjavne to je zdroj toho rastu, inovácií. Áno. No dobre, a teraz ešte taká otázka, že keď sa bavíme o tom, ako je to celkom všetko dobré a ružové, samozrejme s nejakým disclaimerom a úvodzovkami. Prečo potom vlastne tie centrálne banky, hlavne teda tá americká centrálna banka znižuje úrokové sadzby? No zase je iracionálne, aby ona nepotrebne dusila ten rast. Však tie sadzby
po A vyrastli extrémne rýchlo, po B naozaj vysoko. Je tam niekde nejaký rozumný middle ground, kde tou výškou úrokových sadzieb tá banka si drží, stále dokola, tak hovorím, že nejaké náboje v tom zásobníku, aby mala čo robiť v prípade problémov, ale zároveň kde neškrtí ten rast príliš. A teraz určite pri týchto úrovniach je to zbytočné škrtenie. Ty si nechceš spomaliť svoju ekonomiku proste v kontexte akože nejakého proste celého sveta, že keď centrálna banka bude mať sadzby na úrovni 5% a inflácia je 2%, tak akože dusí to. Hypotéky sú potom za 6-7 alebo riziková prírážka a celý trh bývania typicky akože vo vyspelých ekonomikách, že sa bavíme o 20-30% HDP, akože výstavba nových domov, a rekonštrukcie, proste, že obrovská zamestnanosť proste ľudskej sily pracovnej, že ty dusíš jedno z najdôležitejších odvetví, keď sa bavíme o bývaní, dusíš samozrejme akože top peniazy v celej ekonomike a že jasné, že nechceš to prehnať tak ako počas COVID, už dať sadzby do záporu za nulu a zavaliť trh peniazmi, ale nechceš akože cieľene dusiť ekonomiku, že ty chceš, aby peniaze boli dostupné, aby banky požičiavali z také sadzby, ktoré sú relatívne atraktívne, aby proste vznikali podniky, aby ľudia akože chodili, míňali a podobne. Čiže dneska to je už akože naozaj reštriktívne, keď sa pozrieme. Podniky boli viac motivované tie peniaze míňať alebo nám investovať do novej fabriky a tak ďalej. Že keď ti dám 5% úrok, tak niekde akože posunie sa ten break-even, kde sa ti oplatí tie peniaze nejak rizikovejšie alebo tak nejak viac rastovo investovať, keď vieš mať ako bezrizikovo toľko. Čiže môžem na základe konania toho Fedu to brať tak, že akože zamávali tou víťaznou vlajkou nad infláciou, že je inflácia porazená a neobáva sa návratu, že proste ideme podporiť tú ekonomiku a vyžmykať z niečo najviac, lebo nevidia teda hrozbu inflácie? A zase však nekatujú tie sadzby nejak úplne extrémne rýchlo ani... Ale nie je to tak, že v minulosti, ako neštudoval som si to nejak, alebo nepozeral, že neprichádzalo naozaj to znižovanie sadzieb vždy už tak trochu neskoro, že keď už niečo horelo v ekonomike, že to je také podľa mňa teraz zvláštne, akože ja to tak môžem hodnotiť. Boli tak vysoko. Mimo 70 rokov akože neboli tak vysoko. Ale akože ja by som to hodnotil pozitívne, že keď sú takíto, že OK, že toto sme splnili, tak nebudeme to zbytočne, ako ste povedali, dusiť, že... No hlavne pri 5% ako podľa mňa tá logika funguje inak, že pri nejakých 2-3 tak áno, začali to väčšinou dávať dole, až keď bolo do istej miery neskoro, ale presne keď mali ako menej v zásobníku, tak tým viac šetrili a mali proste menšiu tendenciu to dávať dole. Pri 5 si naozaj môžu povedať, že môžeme v pohode s tým ísť dole dávno predtým, ako je nejaký problém a stále budeme mať obrovský priestor. Takže z môjho pohľadu rozumne, ale zároveň aj tentokrát Fed na to proste má priestor. Ja len rozmýšľam na tým, že ty, ak by si bol aj centrálny bankár, že ty zase vnímaš, že je to riziko na opačnej strane, že dneska všetci ešte prežívame tú poslednú inflačnú epizódu, lebo to, čo máš v živej pamäti, akože toho sa najviac bojíš, ale centrálni bankári akože myslia aj na to obdobie akože nízkeho rastu, hrozby deflácie a podobne, že to je pre ekonomiku. Nie je to tak dávno, hej? Že to vôbec nie je tak dávno, že, a to je podstatne väčší strach, keby, ako sme sa bavili nejaký mesiac dozadu, spomalenie trhu práce a nejaká prípadne akože rastúce nezamestnanosť, takéto akože obavy, alebo celkovo určite nechceš akože rast cien mať niekde okolo 0 alebo mať hrozbu deflácie, že to je podstatne väčší problém ako to, či inflácia sa bude hýbať najbližších 5 rokov medzi 3-4%. Tak. Čiže čo vy vnímate ako väčšie riziko teraz, defláciu alebo infláciu? Že môže potenciálny návrat inflácie? Že treba sa ukáže, že boli tie centrálne banky zase naopak prirýchle? Rozdelil by som to. V USA sa toho nebojím. V Európe povedal by som, že trochu ťažko povedať. Ale že čo, že hrozí inflácia v Európe? Že pre mňa ECBčka, nehovorím, že sa unáhlila, ale predsa len akože pustila sa do toho skôr, je tam kratší celý ten efekt tých vyšších úrokových sadzieb. Plus my sme tu oveľa viac závislí na takých akože náhodných faktoroch, ale... Takých externých. Hej, že máme to menej vo vlastnej moci. Preto v USA sa toho... Čiže to napríklad myslíš komodity? Áno, presne, energie a tak ďalej, takže... Ale zase akože v Európe nie je ten rast tak výrazne slabší voči Spojeným štátom. Čiže treba znižovať úrokové sadzby preto. A teda potom tá deflácia, lebo však to bola téma reálne koľko, hej, že 13 rokov. Väčšinu našich profesných životov. Áno, že to myslíte, že sa teraz vráti? Že zase
akoby ten efekt nejakých tých extrémnych stimulov po covide, že proste časom vyprchalo, je vidieť, že asi ten multiplikačný efekt proste tých naliatých peňazí trvá podstatne dlhšie, ako by si mnohí mysleli. Čiže zasa bude téma deflácia, neviem, za pár rokov, za pár mesiacov opäť tu a zase sa dočkáme nejakého kvantitatívneho uvoľňovania, že toto je podľa vás reálnejšie? Či už nie? Ja si to o pár rokov viem kľudne predstaviť. Keď sa pozrieš na nemeckú ekonomiku alebo na Taliansko, myslím, že talianská inflácia je pod 1%, že starnúca populácia, všetky tie problémy, ktoré sme tu mali, akože sa nevyriešili, ubúdajú ľudia z trhu práce, proste máme tu problémy so všetkou tou proste reguláciou, pomalým rastom a podobne. Takže že tak sme tu mali taký akože inflačný výstroj, že sme to prehnali počas toho covidu s tými stimulmi. Zase na druhej strane kopec ľudí prišlo o prácu tak ako v Spojených štátoch, že je ľahké nadávať na to, že paradajky sú drahšie, ale vlastne ľudia si zachránili pracovné miesta a že bez toho zásahu centrálnych bank a vlád by to akože dopadlo horšie pre väčšinu domácnosti. Ale lepšie si kúpiť drahšie paradajky za niečo, ako nemá na to si vôbec. Ale že každý to vníma, že to riziko, ktoré sa nestalo, sa ani nemohlo stať, ako keby, a vo finále zlé centrálne banky to pokazujú tým, že všetko stojí viacej. Presne, že ako povedal Jano na začiatku, že veci stojí viacej, lebo sú kvalitnejšie, že dneska auto strednej triedy je v podstate akože jazdiaci počítač, ktorý ti proste zabrzdí, zastaví, pomaly šoforuje za teba, že povedať, že auta sú drahšie a žijeme v ťažkej dobe, že nie, že žijeme v dobrej dobe. Vyhli sme sa obrovské ako keby ekonomickej bolesti, vďaka tým opatreniam, ktoré boli. Zaplatili sme tú cenu za ne, akože vo forme inflácie. Zase znovu väčšina ľudí si neuvedomí, že vďaka tej inflácii narastla aj cena ich bývania, akcií, investícií, že Slováci sa nevnímajú ako investori, ale že náš majetok je vlastne viazaný v dvoch základných najväčších triedách aktív, akože akcie a nehnuteľnosti, akcie samozrejme skrze a druhý pilier alebo nejaké takéto šetriace schémy, nehnuteľnosti, vlastné bývanie. Na Slovensku nám to supluje akciový trh, ale že málo kto to ocení, alebo že sa na tým tak zamyslí, že OK, že tovary sú drahšie, ale že ja som zbohatol 100 000 za posledné 2-3 roky. Ešte dodám, že v prípade tej veľkej ekonomickej bolesti, keby sa to stalo, tak tu by sme sa dostali k tomu, o čom si hovoril, že sociálne problémy a tak ďalej. Vysoká nezamestnanosť. Keby zrazu 20-30% Európy nemalo robotu, tak to úplne inak vyzerá. To je jasné. No. Dobre, ešte takú jednu otázku, akože ešte mám dve, ale k týmto prezidentským voľbám. Priznám sa, že to sa ja vždy pristíhnem pri tom, že človek si robí nejaké prognozy, samozrejme neinvestuje podľa nich, ale ja som akože naozaj čakal, že s tými blížiacimi sa voľbami bude nervozita stúpať, čiže ja som si myslel, že ten september, október budú negatívne mesiace, čiže áno, a ja sa mýlim. A ty čakáš negatívne mesiace furt, už si v tom veku. A ako je to možné, že proste tie prezidentské voľby ako nevyvolali nejakú neistotu a nejakú nervozitu? Ja si myslím, že... Ja viem, akože my sme sa o tom viackrát, alebo bavili sme sa už o tých prezidentských voľbách, že oni v konečnom dôsledku sú taký no event, že to nemá nejaký zásadný vplyv, ale napriek tomu tá volatilita vždy bývala pred tými voľbami. Áno, na toto nemám dáta, to je len taká teória, čo mi teraz napadla, ale obe možnosti už sú niečo, čo poznáme, niečo, čo je otestované. Trump už vládol a mala prakticky tiež, že to si myslím, že je faktor, ktorý znižuje tú volatilitu, lebo áno, keď bolo keď ako kandidujú dve neznáme, tak vtedy sú trhy z toho oveľa viac strese. Áno, ako sme sa bavili, že to je taký non-event kvôli tomu, že reálne sa až tak veľa na tom trhu v konečnom sledku aj tak nezmení. Čiže počúvajú investori naše mudrovačky a tiež si to takto uvedomili. Presne tak to je. A ešte podľa mňa trochu faktor je to, že toto sú, hovorí sa, že to môžu byť najviac vyrovnané voľby za 150 rokov alebo niečo také. O to viac by som bol nervózny. Ale z čoho? Ty nevieš, z čoho máš byť. Tam nie je nejaká radikálna agenda, že jeden bude akože za izolacionizmus, že proste sa Spojené štáty akože budú separovať od zvyšku sveta, že to je také, že Trumpa poznáme z jedného akože volebného obdobia a Kamalu presne tiež, že tam to nie je, že by kandidoval Bernie versus niekto úplne akože neznámy z tých partí a podobne. Ale ja som akože pošla aj názor, že vlastne ten Trump nebude teraz taký, ako bol predtým, lebo jednak, že aj obklopený trochu inými ľuďmi, že vtedy boli ľudia okolo, ktorí ho brzdili, že teraz už má viac takých podobne zmyšľajúcich ľudí. Tak áno, ale to sú zase tí istí ľudia, ktorí vtedy hovorili, že keď sa tam Trump dostane, tak skončí svet. OK. Ale tak, že nejaká tá pomstychivosť jeho teraz napríklad, či za to všetko, čo po ňom išli, nehovorím, že nič také neurobí, ale zase to isté ľudia hovorili, že on vtedy pred tými predošlými voľbami, keď to vyhral, tak vtedy hovoril Hillary, že pôjde do basy
A všetci hovorili, on tu teraz ovládne súd, ja neviem čo. Zase on to aj skúšal do istej miery niektoré tie veci urobiť, ale ten systém je dosť odolný na to, aby aj tak sa k tomu veľmi nedostal. Nie je to Slovensko a tie inštitúcie zostanú nezávislé. Aj Slovensko akože, a celkovo, že plošne miešať politiku do investovania, akože nie je dobrý nápad. A že aj my na Slovensku, akože my akože nie sme úplne asi nadšení z toho smerovania, alebo že aká vláda je a podobne. Ale že znovu predstav si, že si investor 10-15 rokov dozadu, a počas každej ľavicovej vlády si povie, že všetko pôjde do pekla, predá všetky investície, čo znamená vlastné bývanie, alebo však samozrejme koniec sveta. A ideálne aj akcie, dobre, akože nemáš bratislavské akcie, ale povieš si, dobre, akcie by si nechal. Povedzme, že budeš predávať svoj majetok, čo na Slovensku je nehnuteľnosť. Takže jednoducho, keby si vystrihol tie obdobie, kedy bola ľavicová vláda pri moci, a Ficové vlády, rôzne opatrenia, rizika a podobne, aj súčasná, tak proste by si sa pripravil o v podstate celkový nárast tvojho majetku, že v podstate ty nemôžeš sa rozhodovať na základe toho, že tebe sa páči, nepáči a aj investori, že keby si investoval len počas toho, kedy vládli republikáni alebo len počas toho obdobia, kedy vládli demokrati, tak v podstate tie takmer akože nezarobíš peniaze, že ty potrebuješ zainvestovaný celý čas, ten kapitál, keď máš na trhu 20-30 rokov, a to isté je vlastné bývanie, proste vlastne už 20-30 rokov, že to nie je akože úplne určujúce, že akí politici sú akože pri moci. Keby si to takto bral do extrému, to dotiahnem, že za Mečiara by si popredával nehnuteľnosti a utekol z krajiny. No inak aj za Mečiara nehnuteľnosti, no. Že ty nevidíš ten potenciálny dobrý vývoj, ktorý môže akože z toho zísť. A to nemusí byť vývoj, že tí politici nemajú až taký dopad na tú ekonomiku, na ten komplexný mechanizmus, ako si myslia, alebo ako sa prezentujú v médiách. Že finále, ten dopad tam je, ale tie veľké spoločnosti sa prispôsobia, proste zapracujú to. Ten dopad je menší, ako to proste pôsobí. Že je dosť veľký, ale výrazne menší, ako to pôsobí. Dupľom, keď sme v EU. Čiže majú pravdu, hej, že vládnu nám tie korporácie vlastne. Tak, presne. To je vlastne, vládnu nám vlastná chamtivosť a strach a vlastná túžba potom sa mať lepšie a tie korporácie nám prinášajú tie veci, ktoré nás tešia, čiže je pekné nadávať na veľké podniky, ale kúpiš si od nich lieky, potraviny, oblečenie každý deň a čo tvoj život je lepší, takže to nie je žiadna akože mágia, že prečo by tie korporácie mali mať vyššie zisky, alebo my chceme čoraz viac všetci. Pre seba, pre deti, pre každého. Píšeš na sociálnych sieťach, ktoré ovládajú korporácie z toho iPhoneu, aké sú korporácie zlé. No. No si zavoláš taxík a druhý taxík ti donese jedlo. Tak. Ešte teraz zachytávam v poslednej dobe akože takú tému, alebo také tieto dôvody, že prečo aj tie akcie rastú, že proste tých peňazí je veľa. Veľa peňazí, ktoré sú pripravené byť zainvestované a je proste strašne málo destinácií. Akože v zmysle, že naozaj, že ten počet cenných papierov alebo tá hodnota tých kapitálových, alebo akože dostupných nástrojov nie je taký veľký, že tomuto akú váhu pripisujete, alebo ako je to možné, že napríklad, že naozaj, že to ocenenie rastie proste jednoducho, že ten dopyt po tých investíciách výrazne prevyšuje ponuku, že nie je treba toľko tých firiem obchodovaných, nie je toľko dlhopisov vydaných. Že aj toto vy vnímate ako možný dôvod toho rastu a treba aj toho vyššieho ocenenia, ktorý si spomínal, alebo nevnímate to až taký problém? Ja to až tak nevnímam ako taký problém, že áno, samozrejme je populárne zobrazovať grafy akože peňazí v obehu, peňažnej zásoby a že to je zdrojom rastu podnikov, ale že vo finále, keď sa pozrieš akože na Európu, takže akcie sú ocenené celkom férovo, kapitál je to obrovský veľa, to isté v podstate zvyšok sveta, Čína, extrémne lacné akcie a kapitálu nekonečne veľa. Dobre, tak keď sa bavíme o amerických akciách, to zostáva teda taká jediná destinácia, mám pocit. Že je to ten najbezpečnejší prístav, že je to taká tá výkladná skriňa toho akože svetového kapitalizmu, alebo tak akože viac menej voľného podnikania, čiže samozrejme tam, kde kapitál je v bezpečí, kde ti nehrozí znárodnenie a dodržiavajú sa nejaké pravidlá, zákony a podobne, tak je logické, že ten trh bude ocenený vyššie, že zaplatíš ochotne väčší násobok za zisky Microsoftu ako za zisky nemeckého SAPu alebo niečo podobné, že to dáva zmysel, že tam nejaká prémia je, tá je tam ako keby nejako dlhodobo, ale že nevidíme, že by sa americké akcie obchodovali na 50 alebo 100 násobku akože ziskov, že to by bolo akože iracionálne, že to by presne hovorilo o tom, že OK, tak tu máme asi nejakú obrovskú bublinu, ale že za mňa to nevidieť, že na Slovensku tým, že tu nemáme takú tradíciu investovania na globálnych trhoch, tak to by som povedal, že tu ten efekt máme väčší. Ale že máme ho väčší tým, že voľné peniaze akože Slovákov a úspory tečú do nehnuteľnosti a to vidíš potom v tých metrikách dostupnosti bývania, že
koľko násobok vlastne ročných platov platíme za vlastné bývanie, že v Amerike zaplatíš 4-5 násobok svojho ročného platu a Slovensku 14-15 násobok, alebo 13-15 násobok platu, že na aké mesto, že keď prebytok peniazy smeruje do jedného aktíva, tak to akože môže spôsobiť problém, ale že tie globálne akciové trhy sú tak obrovské a dokážu akože absorbovať toľko kapitálu, ktorý proste sa dá nejako rozumne alokovať, umiestniť, tí podnikatelia s tým niečo robia. To nie je, že by na tom keši sedeli, že proste investuješ do produktívnej kapacity najšikovnejších ľudí v súčasnosti. Áno, to je pekne aby sa všetci mali lepšie. Takže to je pekne pretočené, že vlastne aj pokiaľ by bol ten prebytok peniazy, tak to stimuluje aj ďalší rast a inovácie, lebo... Takže ja toto nevnímam ako nejaký veľký problém. Je to zase príde, že to sú tí istí ľudia, ktorí vždy potrebujú hľadať nejaký narratív, prečo tento rast je ten zlý. Hej, a tohto roku bolo toho hodne. A ktorého roku to nebolo? Ja že každý rok to tak bolo. Ale že tohto roku akože vyslovene tak to vyzerá, že až tak zúfalo hľadajú. Hej, že... Áno, lebo ešte niekedy tvrdiť, že dobre, tak centrálne banky to prehnali, preto je veľa peňazí. OK, ale už teraz byť taký, že proste ľudia majú veľa peňazí a investujú to a to je zase proste... No a čo sme mali tohto roku, že to, že vlastne bude pomalšie znižovanie, že inflácia bude vyššia, že to bol problém, potom recesia, potom AI nenaplňa očakávania, potom príliš koncentrovaný trh, teraz to je vlastne dôsledok veľa peňazí. No dobre, podľa mňa ten počet týchto vysvetlení budúceho poklesu skôr spôsobené tým, že sa im tie predpovede akože absolútne nenaplňajú, tak potrebujú hľadať nový narratív. Tak určite do veľkej miery takto. Čiže čo je podľa vás, alebo pre vás také najväčšie riziko výhľadovo? Ja viem, že ty si už tak, že som sa pýtal, že si spomínal, že to, čo nevieme, ale tak z tých takých známych vecí je, že teraz ešte sa stále skloňuje tá geopolitika. Že ako myslíte si, že toto je vec, ktorá by vedela nejak prekvapiť? Akože zjavne v cenách to nie je nejakým spôsobom diskontované, hej, že nie je to nejak premietnuté do cien? Nie, to vidíme presne napríklad, ako som spomínal na tých komoditách. Aktuálne cena ropy neráta s veľkou vojnou medzi Izraelom a Iránom napríklad. Ale tak napríklad nie je to spôsobené tým, že treba už tá ropa nie je až taká dôležitá surovina, treba tí Američania sú sebestační. Američania sú najväčší producent ropy na svete, že dneska už spôsobiť ropný šok, akože tým, že na Blízkom východe nejaký konflikt už nie je taký akože problém. Áno, ale tam sa nebavíme len o produkcii, ale bavíme sa o tom, že okolo tých krajín prevážaš strašne veľa tej ropy. To nie je o tom, že by Irán produkoval relevantné množstvo. Niečo, oni majú nejaký 1 000 000 barelov denne teraz, alebo niečo také. A USA je čo niekde 9 možno. Už sa mi zdá, že aj viac, nie? Môže byť aj viac. Myslím, že celosvetová je niekde cez 80, medzi 80 a 90 alebo niečo také. 1 000 000 barelov ropy denne. Ale teda, tu sa skôr bavíme o tom, že nejaká štvrtina môže ísť cez ten hormuzský prieplav. Že že ropa je dneska na 70-80. Áno, to hovorím, že ropa určite neráta s tým, že tam by bol nejaký problém. A to je to, čo Rado vraví, že zatiaľ to teda v cenách nie je. Na druhej strane to nevyzerá, že by sa Iránu do toho chcelo, keď sme napríklad pri tomto. Čína robí ramena na Tajván, ale to je skôr také divadielko asi aj smerom domov, ako sme sa miliónkrát bavili. Odkedy začala vojna na Ukrajine, tak Čína pochopila, že Západ vie sa postaviť za toho slabšieho a byť napriek ekonomickej bolesti jednotný. Takže tam tiež to nevyzerá. Jasné, môže sa niekde niečo stať, ale keď trhy nezastavila vojna na starom kontinente, tak tieto ostatné geopolitické veci ťažko si predstaviť, že by sa po A stali a po B, že by to trh nezožul takým istým spôsobom ako toto. A rovnako všetky tie negatíva by sa dali otočiť, akože sa na ne pozrieť z druhej strany, že to sú negatíva, o ktorých dneska vieme, ale že také tie pozitívne výstupy z toho udalosti, že pravdepodobne skôr ten konflikt na Ukrajine sa skončí nejakou dohodou, že asi ani jedna strana nemá úplne kapacitu na silu, aby to akože ukončila podľa vlastných predstav, či už že by Ukrajina vlastne získala sa územie naspäť, alebo že by Rusko dobilo celý zvyšok Ukrajiny. A teda, že keď si predstavíš tie pozitívne správy, ktoré by prišli typu, že pozitívne nie pre Ukrajinu, ale myslím pre celý svet, akože to tie geopolitické rizika, že dohodnú sa, neviem, časť Ukrajiny vstúpi do NATO, čokoľvek, bezpečnostné záruky, neviem, že už na to, že by sa ukončil konflikt, začal by sa s nejakou akože obnovou tej krajiny, nejaké prístupové, nejaký development, akože tam toho zničeného habadej od tej infraštruktúry až cez energetiku, cez všetko. To isté akože Čína má veľa svojich vlastných problémov, nezamestnanosť mladých, pomalý rast a riziko deflácie a podobne. Zasa sme videli, že tí politici a tá vládna strana tiež nie je akože úplne slepá a snažia sa
vlastne stimulovať to tvorenie bohatstva. Vyzerá, že prvýkrát po mnohých dekádach sa snažia zmeniť tie, nie že pravidlá, to nastavenie, akože aj podnikov, aj domácnosti investorov, aby investovali na kapitálovom trhu, že to čo doteraz akože ignorovali a boli úplne jedno, že akcie 30 rokov pomaly nerastú, že teraz sa z toho akciového trhu snažia spraviť niečo pozitívne a môžu presvedčiť tú verejnosť, obrovský stimulačný balíček. Všetko sa snažia okopírovať od Ameriky. Všetko sa snažia okopírovať, že nielen to. Skúšali v minulosti, tak im to až tak nevypadlo. Áno, akože nehovorím, že to dopadne dobre, ale že predstavme si tú situáciu, že aj teraz naladili tam obrovský akože stimul, proste akcie stúpli čínskeho 30-40%, dobre potom klesli, akože ja nehovorím, že to bude trvalo, ale že tie rizika sa môžu rovnako aj odstrániť a môžeš mať teraz, že čo potom povieš, že čím sa budeš háňať, čo sa ešte iné pokazí, že prečo by nemohli akcie raz o ďalších 15, 20, 30%, že keď sa odstránia tieto rizika. Takže dá sa na to pozrieť aj z tej druhej strany, že dneska už vieme o tých negatívach, ale oni sa môžu vyriešiť akože dobrému. No však vždy asi, aby som to tak uzavrel, však to, čo ste aj spomínali, že potom presne tým prekvapením negatívnym a tým šokom sú tie veci, ktoré nepoznáme, ale s tým asi človek nič nespraví, čiže kvôli tomu neinvestovať a pripravovať sa o rast toho bohatstva alebo to budovanie bohatstva asi nie je racionálne. Čiže určite do istej miery sa to dá riešiť plná diverzifikáciou. Že keď dnes už áno, takýto šok väčšinou ovplyvní všetky aktíva, ale tá diverzifikácia je aj o tomto. Že je aj o tomto. Takže super páni. Ja teda veľmi pekne ďakujem za vaše odpovede. Trošku po dlhšom čase a teším sa opäť do skorého počutia a ďakujem za vašu priazeň. Ďakujem.